Pani Skynie, ešte to pálí. A ticho. Pálí. Chcete picu? Potom, či nie? Aby sme nadletli. Vidíš ty Mongol? Však dneska to. Kampáňu, nie? Hej. Ani týždne. Aktivíru. Bifidus FND. Poďme dať. Dám pivo. Míšo, povedz, čo štipem do kamerky. Kde je kamerka? Tam je, tam je. Ale nie, tu je. Tak tu sú, tu je. Ale tu je. Tu je. Tu sa otočíš na mňa a tu máš kamerku. Hej? Hej. Tu, ideme. Nie. A vy chcete... A chvál. A nie tu pivo, iba tu je pivo, poď na palenky. A víno. Tu je. Víno, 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 víno. Víno, víno. Chceme palenku? Či víno? Neviem. Víno či palenku? Palenku. Tak poďte na palenku. Ideme na palenku. Robota. No, Slovakia chips. A tu je palenka. Tu je palenka. Nejdeme na drahú, pokračujeme na lacnú palenku. Tu Nikolavsky, lacné, hnusné, imperátorky. No. Čo chceme? Rum vodku? Tequilu. Tequilu. Tu na kamerovú sobu, ja chceme kamerovať. Pozri. Áno, jasne. Cannabis vodka. A počkaj, čo? Áno, 17 eur. Nie, že ja nekupujem, len kamerujem. Ale tam dáme To je miačka len. No tak jasné. Ale ešte to bola pekná, absolút vanila. Aha, to je tu, ne? Tak to je slovenské. To môžeme si kamerovať? Nie. Nie? Treba mi šikať. Treba mi A šikať. keď si kúpime, tam máme svietiaci pohár zadarmo. Divé. Ja si ho berem. Vezeme? Ale čo ti Tak iba 7,20. To je Preto drahé. tu dali durek ku vodke. A ty si mal po ruku. Opiješ sa? Zašukáš si. Dobre. Ty nevyberaj to. Dobre, tak čo chcete? Tesko vodka. Palenku. Ale pozri, tam dole je Tesko vodka. Tam dole je Tesko vodka. Uj, nechcem Tesko vodku za 40. Šikam Tesko vodku ti. Dobre, zabereme si ten rum, či... Hej, rum. Rum je tu. Aj to by som si dala vodku. Nie je. Za kokocinu. Jaká modelka sa prechádza. Je tu hajzel. Hej. Hej? Hej, je to dokonca vonku. Ten? Jej. A ešte pitie. A ešte má jezda, čo? Ja som šťa. Je tu potom, vecko tam pri pice. Hej? No. Majú aj pizzu aj, Kúpime si že... pizzu, hej. Na záchodách, prídeš si Vyšikám dám sa zadarmo. pri pizzi. Ale kúpime si pizzu. Tam môžeme, no. Ale tak, keď na to, koľko stojí. Kde je hajzel mi povedzte? Tak sa musíme vyjsť zvonku z Teska, ty musíš ísť nemi, bo musíš neplatiť, ale pýtať. Ako chápeš. On je vonku, musíš vyjsť pokladne. Jak som tu robil, tá som bol... Tam. Tu som cháral cez ten sklad. Tu je količka. Ty na kolísku? Tá Pepsi radšej. Pepsi. Pepsi je prepsi. Pozor do kamerky. Pepsi je prepsi. Čiže bereme koľko? To horné padá, ja neviem prečo, ale... Zero. To mi donesol Buxo. Ty máš tú krovku do nemocnice, mi donesol plechovku Coca-Coli Zero. Zlatý. Že chutná. Pozri, ananás. Pozri, a tu nejaký cigán to odpil a Gucci. teraz... Gucci! To prečo odpité? Ty si retardoš. Poďme. Ananásy pod Aha, čo tu pazuchy. je? Dobre, už poďme. Satan feel. Satan feel. Ej, na rys, a my včera rys. Pozri, aký ľad. Hviezdičky, kostečky. Krásne. Bože, chyba mi tak, som tu dokonal palenky.
Asi si mohol odpiť? Nemohol, a to prišiel som, kontroloval som pálenky. No. Toto chýba, čo musím tu majú sklad na nové klietku Hej, to si hovoril. a musela mi vedúca otvoriť klietku Aby a som prišiel nekradol. som a nosil som paletu plnú palien a som dokladal. To je. A Míšo, tam pekný si ľahne do peles. peleška. Pekný peles. A nehovor mu, že on si fakt ľahne. Pekný peles. Nie, bo tu je toto, keby tu nebolo toto, že tu nie je nejaká predavačka, tak ľahne. No, A jedlo nekupujeme, hej, že a pizzu. toto hovedo, keby... Dobre. Pizdu! Som šikať.